zbíjačka prestala zbíjať. Teraz by to malo ísť celé von. Tak. Toto nám točí pekne. V tomto momente som si uvedomil, že je baran prasknutý. Tento piestík tlačí o tento barán na princípe vzduchu, tlačenia, príťahov. A tu je vlastne prasknutý, zlomený a už pretlača, už ho nevie tak dobre potlakovať. Takže toto je celá chyba. 2 týždňov čakania a 20 telefonátoch môžeme ísť opäť na to. Všetko som dôkladne rozobral, odmastnil, benzínom očistil a poutieral do sucha a znova namazal s novou vazelínou, aby to všetko bolo na 100% spravené. Všetko vyčistené, nová vazelínka a môže sa ísť skladať. A teraz po zložení posledná skúška ohňom. No ale, jak som to premazal, už aj toto lepšie naskakuje. Teraz sa ukáž. Ako nová. Takže barán vymenený a zbíjačka môže ďalej slúžiť.